Ahojte, ahojte. Vraciame sa opäť do Tuskdale a minulý diel som trošku skrátil po tom, čo som zistil, že mi ubudol môj jediný po rokoch nový odoberateľ a povedzme si na rovinu, no nepotešilo ma to, konečne som mal tretieho odoberateľa, pre niektorých z vás samozrejme smiešne, ale uvedomte si, že som pomerne zamestnaný človek, žiadny študák, ktorý proste nemá inú robotu, len si nahrávať videá. Toto je pre mňa naozaj hlboký nadštandard, nájsť si trochu času. Takže odberateľ potešil, no a zjavne sa mu asi nepáčilo, že v priebehu nejakých 2-3 týždňov žiadne nové video, tak odber zrušil. Video predtým bolo trošku dlhšie, minulé video bolo zase trochu kratšie. Končilo v okamihu, keď sme chceli odísť na expedíciu, ale mňa tak napadá, že možno by nebolo zlé pozrieť sa ešte po nejakých predmetoch, lebo sa mi tak marí, že jednak by som potreboval možno aj nejaký lepší luk. Aj nejaké iné zbrane by sa možno hodili, ale všetko je dosť drahé. Ale takisto Valéria by si možno zaslúžila nejaký lepší štít a je tu takýto parádny. A je dosť drahý ako OK. No a potom sú tu rôzne prstene a podobné srandy. Každý jeden z nich by stál za to, keby som mal veľa peňazí, čo nemám. Ale je tu takáto jedna zaujímavá vec za 2500, to zase nie sú také veľké peniaze. A to umožní postave s najväčšou perception, čo som zhodou okolností v tejto zostave stále ja. Bonus plus 5, čo poteší pri vyhľadávaní rôznych artefaktíkov a podobných skrytých vecí. Takže toto sa fakt si myslím, že oplatí. Ešte tu mám nejaké také čarovné paličky, ktoré veľmi nepoužívam. To je fajn traps, tiež nie je také zlé. Dobre, myslím, že zatiaľ si ich nechám. A okrem toho tie ceny tam nie sú také, aby som... Dobre. A keby tieto rukavičky boli o niečo málo lacnejšie, tak tiež by stáli možno za to. No, v každom prípade sa vyzbrojíme a vystrojíme. Čiže dám si okuliare novokúpené. Ono je to vlastne kvázi prilba. A malo by mi to umožniť vyhľadávať rôzne skryté veci a dokonca aj skryté lokácie, ako sú tie všelijaké zdroje po ceste. A vlastne to je hlavný dôvod, prečo som to zobral. Dobre, čiže týmto pádom sme dovybavení, pretože naviac momentálne na väčší výdavok asi nemám. Teda aj by som si vedel predstaviť, ale potom by sa mi možno nedostávalo inde. A poďme teda na mapu sveta. Myslím, že toto môžem zatiaľ nechať. No. Čiže je 15. a máme ešte zhruba... Máme ešte zhruba 5 dní do ukončenia týchto dvoch projektíkov, čo je fajn. A behom tých 5 dní by sme teda mali poriešiť nejakú expedíciu. Dve možnosti sú ísť smerom k
Srouflovu. Alebo ďalšia možnosť ísť smerom k Verdant Chambers. Ono je to tak zajedno, takže poďme smerom k Verdant Chambers. Obe tie lokácie vraj mám navštíviť potom sám, takže vyčistiť si cestu je dobrý nápad. Brod cez skunčiu rieku. Môžeme si to tam ísť pozrieť v rámci naháňania bodíkov. Zatiaľ kde nič, tu nič. Pokiaľ budú slabí nepriatelia alebo žiadni nepriatelia, tak nebudem míňať žiadne kúzla. Okrem takých tých, ako by som povedal, že renewable. In due time. Aha. Vlčkovia. Dobre, necháme tak. Nemrtvá elfica dostáva celkom nakladačky občas. Čo nie, že by sa mi páčilo. A pritom ona má slušné parametre, čo sa týka obrany. Dobre. Aha, tu je dačo. Aha. Tam sa nedá? Dá. A čo to tu bolo? Artefakt. To pomáha, takéto veci. Ťažko povedať teda, že k čomu to bude. Ale... Dobre, takže túto časť sme už prechodili. Poďme na druhú. Aha, okraj mapy. That is not far. As it should be.
No, nevyzerá to zle. Aj keď je pravda, že sme tam nič nenašli, čo... Povedzme, že... Nie je to, čo som očakával. Aj keď mapa samotná nie je veľká, takže... Aha, sem sa nedá. Dobre. Takže poďme sem. Tam sa tiež nedá. In due time. Takže ešte sem. Aj, aj. Aj, aj, alfa vlk. Výborne. No na tieto nature checky tuším tiež je nejaký artefakt, ktorý ešte nemáme. A ktorý tuším má niekto v meste. A klasicky. Prsteň plus jednotka. Ten prsteň plus jednotka už prestáva byť momentálne zaujímavý, aj keď možno v rámci toho, že aj pomerne slabé postavičky sa nám ešte zjavia v zostave, tak by som ho nemusel priamo predávať, ale... Follow my lead. Aha. Koboldíci. A prečo tí ostatní nebojovali, to je zaujímavé. No ale je to v podstate jedno. Ožky ninčen? No čo už. A je tu niečo? Čo možno bude chcieť aj zlodeja skúseného? Ale ešte sa teda pozrime sem. Aha. Dorago pendant. Zaujímavé. Čiže sem sa nedá už dostať. Dobre. Takže poďme k tomuto tu. Niekto šikovný by sa toho mohol chopiť. Octavia, výborne. Zaujímavé. A je tam recept na nejaké ragu? No dobre. Takže poďme na to rovno tak, že si ten recept naštudujeme. Výborne. A teraz... No.
Myslím, že tu nemá veľký význam sa o tom už vrátať. Lebo tu už všetci majú čo treba. Jasne. To bolo bez pochyby. Len s tým, že... Asi by sa zišlo teda preliečiť tu na slečnú nemrtvú. A to je trošku problém, pretože nemáme na ňu zvitky ani o ektvoše, ak sa nemýlim. Takže je len sama na seba. No, nič moc teda. Dobre, a môžeme ísť teda do ďalšej lokácie. S tým, že samozrejme tu nás si urobíme minimálne quick save. Malo by byť stále toho 5. či 15. áno, a 9 hodín, to nie je zlá bilancia v podstate, čiže sme len pár hodín na ceste. No, asi by sme mali prejsť na druhú stranu, ale ja by som možno ešte skúsil po tejto strane, či k tej strážnej veži nevedie iná cesta. Alebo nejaký most tu na, inak aj tu sa dá ešte prejsť, to sme už myslím objavili dávnejšie. Takže ja by som sa možno ešte držal chvíľku tejto strany a potom to skúsil nejako takto asi prepojiť, uvidíme. Overgrown pool. Zarastený. Pool sa dá preložiť aj ako bazén. No, skúsme. Čiže sme na ceste nejakých zhruba 10 hodín. Fajn. Takže, poďme preskúmať oblasť. Aha. OK. Týpci. Drevohrbači. Aj sú. A vyhrážajú sa tejto nejakej kvázi nymfe alebo víle. A že keď nepustí týchto dvoch, takže je to tam vypália. O čo tu ide? Čiže Korax je ich šéf. Naozaj sú to drevorubači. A chce, aby som mu pomohol týchto vyslobodiť. Tak poďme sa porozprávať. No, s tým by som súhlasil, že ona má lepšie šance. Ale asi nechcem vidieť, ako to dopadne. Takže o čo ide? Takže to tam rúbu a jej sa to nepáči. Samozrejme. Dobre, skúsme to takto, že po dobrom, takže... Pusti ich majú rodiny. Lenže ich pustím zaútočia. Takže najprv by mali slúbiť, že sa tomuto lesu vyhnú. No tak počúvajte.
Diplomáciu skúsme. Nič. Knowledge. Dobre, super. To je fair. Dobre, takže som ich presvedčil. A teraz treba skúsiť presvedčiť Melianze. Takže pusť ich, nevrátia sa. Čiže kto... Aha, ona chce vlastne, aby tie stromy, čo vyhrúbali, nejako nahradili. Áno. Dobre, čiže ako? Čiže existujú magické veci, vyzerajú ako malé pierka. Keď hodíš ten feather token na zem, vyrastie strom. Vaši ľudskí mágovia ich vedia vyrábať. Čiže jej cousin. Tyresia, ktorá žije v Narlmarches, ich vie tiež spraviť. Dobre, donesem. Zjavne je to úloha, síce by som to mohol nejakým spôsobom vyriešiť, ale myslím, že najlepšie bude ich doniesť za vlastné. Je to proste úloha. Super. Dobre. Takže máme jednoznačne úlohu. A ešte by sme mohli prehľadať lokáciu, keď už sme tu. Tu som videl niečo. Á, super. To je nedostupné dokonca, to znamená, že tá lokácia je asi oveľa menšia, ako by som si myslel. Aha, do prčíc. Tak. Focus on the goal. To sme si až tak nepredstavovali. To bolo šikovné. Na podiv. A to je aj okraj mapy. Aha. Ó. No, nemôžem povedať, že by sa mi vrátili náklady na zakúpenie tých brejliček zatiaľ. Ale pravda je taká, že zase neškodujeme príliš. Dobre. Takže máme úlohu. A môžeme ísť ďalej. Zostáva otázka kam, pochopiteľne. Čiže je nejakých stále toho 15. a ani time sa veľmi nelíši. Čiže dá sa ísť ešte sem a povedzme sem.
alebo by sa dalo tu prebrodiť a uvidieť, čo ďalej. No uvidíme, uvidíme. Čiže toto by sa dalo prepojiť, to nebudem teraz vymýšľať. A tu sa dá prejsť na druhú stranu, paráda, takže poďme na to takto. No a máme tu Ruined Watchtower. Pravdu povediac, neviem, čo tam hľadať. Ale skúsiť môžeme. Fú, tak na toto som strašne zvedavý. Asi si to rovno uložíme. No, skúsme pokračovať. Zjavne tu je okraj mapy. All according to plan. Dobre. Aha. Dobre. No a teraz ako vyzerá druhá strana? In due time. Tu asi nebude nič. Aha, čo je to? Tráva vyrastá medzi trhlinami v starodávnej ceste. That is not far. Takže tuto vyzerá, že sa nedá tak celkom pokračovať. Otázka je, že do akej miery má význam držať sa otrocky cesty. Aha, tak ešte nie. To je príliš ďaleko na to, aby sme len tak riskovali. Aha, tu je nejaké niečo. Ono to vyzerá, že sa tade to dá dostať na severný koniec mapy. Zjavne. Zjavne áno. As it should be. Aha. Wow. Úlomok trpaslíčej prilby. No, takže to je úlomok nejakého ďalšieho artefaktu zjavne. Takže treba si to tu dôkladne popozerať a hen tam sa dá zliesť, len neviem, či sa to oplatí, pretože tam sa môžeme dostať do nepríjemnosti. Ale pokiaľ by to bolo o tom, že dostať sa proste na severný koniec mapy, iba, áno, je to severný koniec, takže to by nemal byť problém sám o sebe. A to je zase koniec koncovatý. Aha.
amulet prirodzenej zbroje plus 1. Čiže tu sa nedá už ďalej dostať zjavne. Dobre, tak sa vrátime na cestu. Amulet prirodzenej zbroje, to môže byť zaujímavé pre tých, ktorí majú nízke ACčko. Takže naspäť dolu na ceste. Ramtadadá, sme tu. By sme mohli pozrieť, komu sa hodí. Aj ja mám taký, tuším. A nie, to je trošku niečo iné. 20. Tu na elfica. Nepomohol by jej? Pomohol by jej, lebo ona dosť schytáva. Oveľa viac, ako by mi bolo milé, treba povedať. Takže fajn, pomohol jej. To je super. Tomu hovoríme, že zaslúžená odmena. Čiže ideme ďalej po ceste. No, je tam niekto. A zjavne to vyzerá značne podivne, skoro ako nastražené. Aha, tak toto je docela. Čiže požehnať. Tuto Valéria by ho mohla odprásknuť. Alebo to je jedno kto. Rek. Brnenie. Inkvizítorka, daj si. Tak, dobre. A tuto vyzerá, že sú ešte nejakí ďalší zákeráci. Myslím, že liečiť budeme až po chvíľke. Super. Takže Attack of Opportunity v pohode. In due time. Ono ešte aj tu nás sú nejaké trupy. Výborne. A toto tu vyzerá, že tam bude asi pasca, takže asi si to uložím. Sa mi to vôbec nepáči. Takže máme pobytke, mali by sme sa trošku spamätať. A takisto by sme mohli povýšiť Jetal. Čiže dáme jej zase nejaký ten levelík Inquisitorovi. Základné vlastnosti jej navýšime.
naplno. No a teraz je otázka, že kam dáme ten zvyšný bod. Ja by som jej potrénoval možno stealth, lebo nemá síce úplne dobré predpoklady na to, ale trošku jej dať nejaký bodík aj pomimo si myslím, že by sa mohlo hodiť. Aj keď na druhej strane aj tieto atribúty, ktoré má podstatne nádejnejšie, by sa mohli časom hodiť. Takže takto. No a niečo ako Combat Reflexes a Combat Expertise by sa mohlo hodiť. Reflexy sú, myslím, expertiza sa musí zapínať, pokiaľ viem. Reflexy sú automatické. Takže to sa hodí. No a kúzla. Tak sama pre seba určite potrebuje Moderate Wounds. A ono v podstate aj toto by sa zišlo, aj toto by sa zišlo, aj toto by sa zišlo. Tu je toho dosť. Ani aid nie je zlý. V podstate ani delay poison. Ale dal by som jej aj liečenie, aby sme neboli odkázaní na... obmedzený počet liečiteľov. A potom uvidíme, že čo ďalej, aj keď možno som si tým zahrúbal cestu k niečomu zaujímavejšiemu. Taká neviditeľnosť by tiež bola dobrá. Delay poison, jak by sme... Ale ako sekundárny liečiteľ si myslím, že by sa hodila. Takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. No a teraz by sme sa mohli doliečiť práve. Magritium Turinus. Magritium Turinus. Well, Magritium Turinus. Magritium Turinus. Dobre, sme v zelenej oblasti, takže by som to predbežne uložil. No a tu je dosť ťažké vymýšľať, že čo ďalej. Aha, to sú tí skrachovanci, alebo ako ich nazvať. Ja by som možno išiel preskúmať túto oblasť. A možno by som zmenil zostavu, pretože táto je nejaká čudná. Nie je až taká vyložene zlá, možno by som to urobil nejako takto. Aha, tu je cesta. To som si nevšimol, že tu vlastne normálna, nazvime to, že legálna cestička. Z tej hlavnej. Čo, kde? Aha. No, tak toto bez veľkých oných treba vyriešiť na automatiku.
Výborne, týmto pádom sme hotoví. Potešilo. A to je koniec mapy. Dobre, dole pôjdeme neskôr. Tu by som ešte pozrel vršok mapy. Či niečo nenájdeme. Aha, tu je dačo. Rybiky, kuchyňa. Aha, tak toto nie je veľmi dobré. Aha. Alchymista a dvaja nealchymisti, tak alchymistu treba čo najrýchlejšie vyradiť. Ideálne streľbou. A zvyšok by som možno nechal na automatiku. Dobre. Tak na podív sme nedopadli zle. All according to plan. Alchymisti sú vždy nebezpeční, pretože v tejto hre sú príšerne silní. Prakticky som ešte nestretol alchymistu, ktorý by nemal možnosť tie fireballovité lektvary používať, toto. A to je, povedal by som, veľmi schopná záležitosť, takže na alchymistov fakt bacha. Dvojbrytý meč. I've broken a nail. Takže Octavia neúspela. To musí byť docela drsné. Takže ešte ja by som mohol. A trivial matter. Výborne, to sa podarilo celkom. Takže ešte sem, či tu náhodou nenájdeme nejaký. In due time. Toto je výborné, toto je naozaj veľmi dobré, pretože zjavne sme nejaké tie artefakty získali. That is not far. Ktoré, super. To je tá kategória artefaktov, ktoré potešia. Aha. A to si potom môžeme vyskúšať v rámci niečoho. Takže sa vrátime na cestu. As it should be. A aha. Vežička. Čiže kedysi odolné múry sú péčku. Starodávne schody. No,
Zatiaľ si s tým asi nebudem lámať hlavu. Aj keď to určite bude zaujímavé. Len to teda obídeme. Zlovestné. Ó, to čo je? Trollhound. Tak tí vlci sú podľa mňa menej nebezpeční ako toto. Aha, oni sa do seba pustili. Dobre. Aha. Pekné. Aj, aj. The weak suffer, I endure. To je zaujímavé, že... Á, výborne, takže aj Amiri mi povýšilo. Len by mala ešte sama seba trošku preliečiť. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Výborne. Možno by sme mohli celú túto oblasť prejsť. Či tam niečo nenájdeme. Aha, to je... Let us strike as one! V každom prípade zaujímavé, lebo... Unworthy. Follow my lead. Dobre.
tu bude asi nejaká challenge alebo niečo také, tak by som povedal, že doskúmajme. Aha, hejbiky. Aj, troll. What you want? Soa, time. To victory! Super. To ani nebolo také hrozné. What a surprise. Tak moment, aby tam nebola náhodou nejaká... Nebola hosť. I did as you asked. Á, výborné, takže to je fireball. Samé dobré veci. Super, super. Myslím, že by sme sa mohli niekde utáboriť, povýšiť Amiri a vyspať, aby sa doplnili kúzla všetkým zúčastneným. Tak toto je celkom seriózne. Tieto pokroky tu. Naozaj si myslím, že by sme sa mali vyspať. Kde sme vlastne? Aha, tu. To je Turagova socha, aha. Čiže... Toto je ten priechod, ktorým sme prišli. Ja si myslím, že tu by sa dalo utáboriť celkom bezpečne. A ešte pred tým utáborením, aby sme mali... Less Restoration. Má niekto? Spellbooku? Less Restoration je veľmi dobré kúzlo, ale zjavne teda ako ho tu nikto nemá. Dobre, však tu na Amiri ide povyšovať, takže poďme na to. Amiri je v princípe tiež inkvizítor a povedal by som, že si zaslúži ďalší level v tom inkvizítorovi. Čiže to už je 6. level a 5. v Inkvošovi. No, dobre, takže... Perception sa jej hodí. Nature sa jej hodí, stealth sa jej hodí. Ale jej sa hodí aj religion, keď je inkvizítor, to je to. Ja by som jej to takto nahádzal. Zatiaľ.
Lebo tým, že je inkvizitor, tak by sme im mali aj religion dvíhať. No a obľúbený nepriateľ, to je zaujímavé. Neviem, ľudia? Alebo magické príšery? Ťažko povedať, ale skúsme ľudí dať zatiaľ. No a teraz nejaké dobré kúzlo. Dobre, tu nás tých nižších... Nič. Keď strašne veľa kúziel je celkom slušných. Ale ako less restoration je fajn, by som povedal. Dobre, takže týmto pádom sme si polepšili. A poďme sa utáboriť. OK, takže... Magis je trpaslíkov. Toto je... Kto vie, kto má toto rád? Skúsime. Ak sa aj to podarí uvariť. Štyri hodiny lovu. To je veľmi dobré. Výborne. No a tu na týpek by mohol byť malou restoration, trošku vylepšený. Magritium Turinos. Je to tak. A aha, ragu je... Tu na Valeríne. Super, takže už máme ďalší poznatok. Fajn. Poďme sem dolu. Ak ceste? Čo, kde? Aha, transmuter, bandita obyčajný. Bandita, tak zase kúzelníka treba cieliť prvého. Sme nejako vymákli.
Aha. Dobre. Kto ešte nemá plášť do onosti? Lebo je možné, že tu takých máme. Á, ani nie. Ale určite niekto z tých, čo ostali doma na základni, tak sú ešte ukrátení. No poďme doliečiť tu na... Magritium Turinus. Magritium Turinus. Ask. A tu na slečna sama seba. Tashani Savitur. Tak, aspoň aby sme boli v zelenom. Dobre. Cesta, kde je cesta? Tu je cesta. Dobre, čiže odtiaľ sme prišli. Poďme pomaly dole. Aha, sakra, to čo je? Ready for anything? Ah, so. You have my attention. Určite protection. You can count on me. Ba, air, riti. Dobre. A poďme na to teda takto, že týpek si ešte na seba načaruje. A takto. Time for fun. Aha, takže tu máme ešte jedného mega. Consider me provoked. No a teraz to bude zaujímavé. Teraz by som mal... I'll cut you. ...tohoto. Jo, môže byť. Tak, je dôležité ich prevetrať kyselinou. Výborne. A to sú nejaké ich obete ešte. Ešte lepšie. Aha. Tak to je výborné. Čiže dá sa povedať, že toto sme celkom vymákli. A to je koniec mapy.
čo je tiež svojím spôsobom fajn. A ukoristili sme nejaké lektvary liečivé, tak by sme ich mohli použiť u tých najpostihnutejších, takže určite tuná. Aha, ja nepotrebujem až tak, ale tuná pán kolega, pani kolegyňa je v celku v pohode a tuná pani kolegyňa tiež by si zaslúžila. Takže poďme na to, napijú sa. Dobre. Aha, no až také dobré to nebolo. Ešte by sme mohli pridať. Je to zadarmo v úvodzovkách. Tak. No a tu na naša nemrtvá sa musí sama. Tašani savitu. Tašani savitu. OK. No a čo teraz? I am prepared. Čiže ešte tu je kus a toto je čo? Herbs a tu lúd. Aký lúd? Čo sme tam nechali? Ako je možné, že sme nechali? Nehovorím, že nie. All according to plan. Pekné, tak to áno. Ale naozaj to vyzerá, že sme nechali. Die for me. A nie. Dobre. Ešte tu je nejaká stratená končina. Len aby sme zase nevleteli do nejakej divočiny. Lebo tu je to celkom možné. Hen tam sa ešte vrátime k tej veži. A čo keby sme skúsili sa zakrádať trošku? Ako isté, nie všetci, čo tu sú, majú zaujímavé... Tam je vork, do prdele, to ani neviem, čo je. Aha. Čo sú to? Máme tu nejakých mužíkov? Opýtame sa, čo chcú? Traja roľníci krúžia okolo duba a o niečom sa nahlas rozprávajú. Našiel som to. Čo? Kde? Ukáž. Nič. Len som si myslel. Prekliatý peň. Týpek udre do kmeňa, potom zasičí a masíruje si ruku. Kto ste a čo sa tu deje? Týpci vyskočili a opreli sa chrbtami o masívny kmeň. Nespúšťajú zo mňa oči, niečo si šepkajú a zachytil som slova barón a poklad. Sme z neďalekej dediny, môj pane. Chceme odpíliť tento strom, ako vidíte. Zima nie je ďaleko, potrebujeme nejaké drevo a z toho to bude aj načoň.
Nemáte žiadny problém, on mi všetko povedzte. Hľadáme zlato, pane. Potulný Bart nám povedal o veľkých bitkách, barbaroch a náčelníkoch, ktorí viedli ich hordy tadeto pred dlhými rokmi. A napokon nám povedal, kde je barbarský náčelník pochovaný. Sľúbil, že nám to ukáže. Nechal si zaplatiť 2 zlatky, chcel 3, ale boli sme schopní dať dokopy len 2. Že by tu bolo nejak... Nebojíte sa cestovať týmito krajinami? Môže tu byť nebezpečno. My tu žijeme celý náš život. Ha, no dobre. No troli tam teda boli, chlapci. No dobre, nejaká mágia ohľad? Nič. No, čo ak? Čo hovoria barbárske zvyky? Aha. Čiže barbári pochovávali svojich náčelníkov v mohylách so všetkým ich pozemským majetkom a všetky známe mohyly sú ďaleko na východ alebo severozápad. Chlapci, Bard vám asi klamal. Pretože sme mu dali príliš málo. Vyzerá to, že idú po Bardovi. Dobre, čaute. A bola z toho aj skúsenosť. Fajn. A poďme na tých vorgov, alebo teda skúsme sa nejako k ním priblížiť tak, aby. Aha, tu niečo je. Pasca. To sa celkom... vyplatilo. Ó, super. A čo tam je? V každom prípade zaujímavá bilancia. A teda možno by sme mohli ešte tú väžu preskúmať. Predtým, ako pôjdeme do tých úplne spodných oblastí. Čiže toto schodište je čelinčka. Skúsme. Done and done. Dobre, to je fajn. To sa oplatilo. Čiže sme pri tých pavúčikoch. A teraz sa približujeme k soche. Dobre, uložme si to. To bude podľa mňa challenge. Na rozdiel od zničenej strážnej veže, Toragova socha je v perfektnom stave. Tvár trpasličieho boha má
pevný pohľad. Takmer obvinujúci, ak to skombinujeme s tým, ako vyzerá zdevastované okolie. Preskúmame. Trpaslíči umelci vedia inštalovať šikovné skryté mechanizmy. Našiel som skrytý panel s výklenkom okolo seba a vo výklenku je niekoľko cikcakových alebo zubatých zárezov s tajomnými symbolmi, pravdepodobne spojenými s niečím vnútri sochy. Skúsime. Čiže to bude chcieť nejaký kľúčik. No dobré. Tak by sme to tu mohli ešte prehľadať v podstate. Aha, čo je toto tu? Aha. Pred dlhými rokmi pevná strážna veža vyčnievala nad lesom, pripravená signalizovať nepriateľské prieniky či vodne, či v noci. Teraz sa prastaré machom pokryté kamene rozpadávajú a na miesto bojovníkov tu bývajú vtáci. Prízemie je dávno vykradnuté, ale stále vyzerá, že na zvyškoch horného poschodia je nejaký nábytok. Zhnitý stôl, pokrivená stolička a malá, ale robustná truhlica. Žiaľ, schody, ktoré viedli hore, spadli pred dávnymi rokmi. Skúsme. Jasne, rek, ideš. Ha. Dobre. Takže na tom zvyšku vyššieho poschodia našiel zvyšok niečoho ako obývacej izby. Dokonca aj so zvyškami rozloženého koberca. Regiu zhodil dolu. Ale stále bola zamknutá. Dobre, takže prehľadajme okolie ruín zatiaľ. Našli sme kľúčik. V malom výklenku. Plnom v podstate odpadu. Vnútri sme našli jednoduchý majetok trpasličeho bojovníka, ktorý musel kedysi byť umiestnený v tejto veži. Reťazkové brnenie, príloba, štít a sekera. Obnosené topánky a kovový krígel o rozmeroch menšieho kýbla. Fajku, plný miešok tabaku, ktorý skamenel.
a nejaký červený kovový srandiašák. Ozubené koleso asi, ak som správne pochopil. Nice. No dobré. Takže vyzerá, že možno máme aj ten kľúčik. To by nebolo také zlé. Aha. Aha, čiže sem sa už nedá dostať. Wow. Výborne. A podľa mňa to červené kolečko je do tej Turagovej sochy. Mohli by sme to skúsiť ešte raz. A aha, povýšila otvora. No poďme sem teda. Pôjde to? Dobre, čiže tri kusy bude treba. Tak to bude zaujímavé. Let us strike as one. Poďme ešte pre tie byliny a potom sa vrátime na tých vorgov. Ešte by ma silne zaujímalo, prečo tento tu je žltý. Zjavne len tak. Dobre, ak chceme bojovať s vorgami, tak povýšiť tu na slečnú kúzelníčku môže byť tiež celkom dobrý nápad. Lebo aj keď nebude mať naštudované nové kúzla, tak stále môže mať výraznú výhodu spočívajúcu v tom, že bude mať vyšší level. Outdoor adventures are good for skin and body shape, but they just ruin the hair. Takže určite čarodej. A čo je ešte dáme? Mobilitu? Môžeme. Tak.
Opäť. Toto je zaujímavá úvaha. Ja by som povedal, že možno sa jej oplatí dať ešte evokáciu ako spell focus. Lebo to sú celkom účinné bojové kúzla. No, ako taká pavúčina nie je zlá. Transmuterka už je a evokačka. Čo z evokácie? Má čarovnú strelu? Má. Takže to naozaj nemá význam. Druholevelové kúzla. Evokačné. Toto by nemuselo byť zlé. Ani toto. To by boli zaujímavé kúzla, no som zvedavý, že čo by sa najviac oplatilo. Ale myslím, že taký Scorching Gray je super. Relatívne. Dobre. Skompletizujeme. A môžeme ísť rovno do spellbooku a zapísať jej... Pardon, spellbook. A zapísať jej to. Čiže určite pavučinku. A určite dva tieto lúče. A tým začína byť celkom použiteľná v boji, v podstate. Fajn, a môžeme to uložiť. No, mali by sme sa pohnúť ďalej. Po niekoľkých hodinách sa vraciame. Hraniu. Musím povedať, že mi nebolo dvakrát dobre počas tých hodín. Čiže tuná je ešte nejaký voľný úsek a tuná niekde sme mali tých vorgov. Neviem, či je úplne zdravé sa do toho púšťať. All according to plan. Aj. Ale je tu zúžené miesto, takže môžeme to skúsiť. Ale to sú obyčajní voci, takže pohoda lesná. Aha. Let yourself open. The weak suffer. Výborne. Tento terén by sa pravdepodobne dal využiť aj na to, aby sme nejakým spôsobom s tými vorgami vykývali. Ale...
Zatiaľ sa prejdeme tu na pre predmety. Wow, čo je to? Banditov list, nejaká sekerka. A toto je ďalšie ozubené kolečko do tej mašiny hore. Takže ja by som tak povedal, že poďme späť, dajme sa do poriadku nejakým spôsobom. A tí vorgovia sú no strašne ťažkí a naozaj v tomto okamihu tak celkom neviem, že čo by sme s nimi robili. Že tu máme ešte 5 liečení, tu nám máme ešte 2 liečenia. No to bude zaujímavé. Poďme pozrieť sem. Lebo tí vorgovia podľa mňa budú strážiť niečo zaujímavé. Sem sa asi nedá dostať. No nie. Aha, táborisko. Tak moment, toto bude zaujímavá vec. Ja by som to tu trošku preskúmal. Aha. No nič moc vlastne. To nám preťaží stav. Ale no, zatiaľ by sme to mohli nechať tak. Sem sa pozrieť prípadne. A toto je skrátka hore. No, to si môžeme potom dať v rámci nejakých bodíkov. Aha, tu je volačo. A toto je možno zapascované, tak by som si to asi uložil. A... naša kúzelníčka. Yes. Čo je to? Liečenie závažných zranení. A blur. Výborne. Takže poďme to preskúmať. Dohasínajúci táborák, neďaleký kotlík je stále horúci a cínové krígle sú pohodené opodiaľ. Pod stromom sú zrolované 3 deky. Vyzerá to, že nikto nie je naokolo, ale nepočuť ani zvuky divej prírody. Rozhľadneme sa. No, niečo je v neporiadku. Uhlíky žiaria príliš jasne, tráva, stromy sú príliš zelené, vzduch je príliš svieži, všetko vyzerá ako nejaký taký prízrak. Skúsme hodiť na arkánu. Ó. Bariéra medzi dvomi realitami sa stala príliš tenkou. Na takýchto miestach môžu byť ľudia prenesení z jedne, a objekty z jedného sveta do druhého. Muhe. A Miri sa to veľmi nepáči. Pozrieme, či tu nie sú nejaké očarovania. No, v podstate sa to celkom podobá. Prehrabeme sa vecami. Nič zvláštne. Čo je v kotlíku? Takisto nič zvláštne. Pozrieme po stopách. Nič. Aha,
tam, že by sme tam išli, ale skúsme, či sa zadarmo nevyspíme. No, oplatilo sa. A poďme teda na ten východ. Ja viem, toto nebolo hráčsky čisté. Toto bola čistá metahra. Aha. Enemy approaching. Consider me provoked. Výborne. Aha, týpci. Rúk a Linel. A tu vyzerá, že aj niekto po smrti. Dobre, kým sa s nimi pobavíme, ja by som povedal, že ešte treba pozrieť, či nenarazíme na niečo. V rámci perception checkov. Zjavne. Hej, zjavne nie. Dobre, tak si to savenime pre istotu, keby sme pošahali dialog. Vítam, pomôžte nám. Sme polovníci. Táborili sme v lese a zrazu sme skončili tu. Nejaká divná mágia, či čo. Ako ste sa tam dostali? Nemáme tušáka, proste sme zaspali a bum. Koľký tam ste? Je niekto zranený? Sme dvaja. A jeden mŕtvý. Je tu nejaký trpajzlík. Dobre, takže skočte, skúsime vás chytiť. Toto chce horší test. Ale Octavia má dosť dobrý bonus, tak by sme to mohli zvládnuť. Toto by bol takmer automatický úspech, ale toto je tak LTT, ale toto je chaotic good, to mi viac sedí, takže dobre. Takže do plášťov sme ich chytili. A dostali sme ozubené kolečko z toho trpaslíka, to je výborné. Takže máme tuším všetky tri tie ozubené kolečka. A dokonca sme dostali aj nejaký ten úplateček. To je super. To je super. A teraz by sme mohli skúsiť. Teraz by sme mohli skúsiť takú vec, že poprvé tento mobility check. A po druhé ísť pozrieť ten poklad, lebo myslím, že máme už všetky tri tie ozubené kolečka. Jedno, druhé, tretie. Pohoda lesná, takže dokonca už začínajú byť aj mierne preťažení. Takže poďme skúsiť toto. Výborne. A bol za to nejaký ten bodíček.
vyzerá, že je večer. Neviem, či aj ďalší raz sa bude hádzať na úspech. Ale keby, tak to radšej uložím. Oho. That is not far. No a tu na asi bude nejaká čelinčka. Skúsime 20, čiže osmičku. Ó, výborne. Takže to vyzerá, že sme podľa značiek na tých ozubených kolečkách našli, ako ich usporiadať. Teraz sa nimi dá zatočiť. Zo sochy sa ozval zvuk nasledovaný hlasným kliknutím a objavil sa poklad. No dobre, a kde? Moment. Aha. Wow. Polievočka, čiže receptíček, veľa peniaz a full plate brnenie. Výborne, takže môžeme urobiť veľkého sejva. Poďme sa pozrieť, čo nám to narástlo. Takže narástol nám ďalší recept na cibulovú polievku, no na to som strašne zvedavý, komu tá bude chutiť. Toto. A toto sú brnenia. Full plate plus jedna. Myslím, že s týmto si moc nepomôžeme celkové a potom tu máme ten opasok. Sila, obratnosť aj konštitúcia. To vôbec nie je zlé. Ono by sa to hodilo kadekomu. No tento to moc nepotrebuje. Táto nemá konštitúciu, ale tuná. Dať, že silu, obratnosť, konštitúciu, to by nebolo zlé. Ona je taká, že najviac padá v podstate. Tuná má čo? Dexterity, mhm. Takže Amiri, keby dostala takýto opasoček, možno by sa jej viac darilo. A tuná, no tiež by to mohlo pomôcť aj s obratnosťou, aj lebo ona má iba silu. Half plate plus 1. libier a toto váži 50, takže 50. To je za jedno, tak vymeníme. Yes. No, to je pekné. A toto by sa tiež dalo, to je medium. A
medium má napríklad tu na naša slečna. Fajn. No a tie tri atribúty, ona má 30, 48, poďme na to takto. A táto má 30, 42, 48 tiež, oni sú na tom vlastne skoro rovnako. A tento má koľko? 30, 43, 47, o niečo menej. Ťažko povedať, že komu sa to najviac oplatí. No ja mám 46. Tá konštitúcia nič moc, ale zase som elf, takže u mňa sa to očakáva. Čo ja viem. Je to dosť ťažké v podstate, že komu ho dať, ale zatiaľ asi tuto Americi. Aj keď potom ho dám niekomu slabšiemu, nech si užíva. Ono vlastne ani tu na pani kúzelníčke by to nebolo také odveci. Takže uvidíme. No v každom prípade je to zaujímavé. A to takže veľmi zaujímavé. No a neviem, či je úplne správne ísť pokúšať osud k vorgom, ale však môžeme skúsiť. To bude tu niekde. Ono samozrejme vždy sa dá vrátiť, takže by som to nevidel nejako kategoricky. As it should be. Bandita, jaj, to sú tí. Dobre, toto je ten zúžený profil, nazvime to, kde by sa mohli dať rozmiestniť. What's the hold up? Takto. No. Uložme si to. Otázka je, že ako to tu preusporiadať, aby sme mali nejakú základnú šancu. No myslím, že toto nie je celkom ďaleko od pravdy. Takže mali by sme ich nejako bufnúť. Niekde v blízkosti úzkeho hrdla ideálne. Povedzme tu na... takže načarovať brnenia. Request. Give the order. Ha, e, read it. Here I am. See? Here. Speak. Dokonale. Any fun to be had? Watch on.
Takže pavučinka. No mistakes. A toto by tiež mohlo byť. Výborne. A pri tej príležitosti aj toto ešte. A kde je ten alfa vlk tu? A tu na kolegyňa. Tiež po alfa vlkovi by mohol... Aha, ona čaruje niečo? No, to je celkom zaujímavé. Scorching Grey by tiež mal byť celkom vhodný. This body holds no more. Prečo som sa na ňo zameral pri automatike, to sa mi vôbec nepáči. Povedal by som, že tohoto týpka treba čo najviac. Potešiť. Zaujímavé. Tear them apart! Ten alfa vlk je proste nejaký príliš... Príliš. Let's see what your entrails look like. Ale prečo Octavia nepoužíva lúk, ale miesto toho používa hento slabúinké kúzlo? To by ma schválne zaujímalo. Wow. Thank you.
No, tak toto je dosť drsné. Ale dali sme to. Tak sa retrahuj, no neretrahujte, ideme sa liečiť, deti moje. Takže... Magritium Turinos. To nebolo také zlé. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Una. Tashani Savitur. Tashani Savitur. Dobre. Naozaj celkom slušné. Dobre, a kde je Smilodon? Tu, ako je na tom Smilodonko? Oj, tak aj toho treba samozrejme. Done with waiting. State your desire. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Tak sme to dali. Sice to bolo strašné, ale dali sme to. Ó. No, myslím, že toto... How curious. Bol zatiaľ najťažší boj, aký sme tu mali. All according to plan. Priznám sa, že to bol asi 250. pokus a už som sa chcel na to vykašľať. Som happy. Som happy, pretože toto bolo naozaj náročné. No a ešte predtým, ako odídeme, tak možno by stálo za to urobiť nejaké zmeny vo výzbroji a výstroji. V zásade sa mi tak zdá, že tu na náš kamarát by si mohol dať ľahšiu zbroj. A to túto plus dvojku. Hops. Túto plus dvojkovú, ktorá má rovnaký armor class, väčší enhancement, je ľahšia a pripúšťa väčší bonus k dexterite. Takže v konečnom dôsledku bude na tom miernúčko lepšejšie. Fajn. A takisto tu boli nejaké bastard swordy alebo čo? Či? No, tak toto už je trošku ťažšie, ale v zásade teda sme hotoví, prezbrojení, uložíme si to a môžeme sa pobrať ďalej.